Šulianske jazero je srdcom chránenej krajinnej oblasti Dunajské Luhy medzinárodného významu. Čo iné by tu človek chcel robiť, ako relaxovať a oddychovať? My im zveľaďujeme, lebo toto není naše. To je urbariatu. Oni sa stále, či voda, či one, len to máme prenajaté. Na tých dlhodobo 65 rokov to máme prenajaté, ale nič není naše. A my do toho dávame naše peniaze a nič z toho nemáme. Len plať a, jak sa povie, s prepáčením drž hubu. Urbariát Rohovce ako spoločenstvo vlastníkov pôdy prenajíma pozemky pri Šulianskom jazere 315 nájomcom. Založil si vlastnú správcovskú spoločnosť a oznámil nájomcom, že kto s ňou nepodpíše zmluvu, príde aj o zmluvu o dlhodobom prenájme na 65 rokov. Správcovskú spoločnosť nám donútili. Ja som teraz ako vybavoval dodatočné stavebné povolenie, musel som s správcovskou spoločnosťou podpísať zmluvu, lebo by mi nedali dodatočné stavebné povolenie. Správcovská spoločnosť by mala slúžiť, riešiť a obhajovať záujmy nájomníkov. Skôr vidím opak. A preto sme tu všetci rozhádaní a každý sa, neže rozhádaný, každý sa bojí a každý na svojom placi a každý si to radšej vybaví sám. Na čo máme tú správcovskú spoločnosť, keď nás nehájí a takzvané nevybavuje všetky veci za nás, ale skôr. A keď si pozrieme na to, kto je konateľom urbariátu a kto je konateľom správcovskej spoločnosti a kto tam je vedený aj všetko, tak to je aj za tých rovnakí ľudia sú to. Dlho som nezaplatila inžinierské siete, pretože som nevedela a nevedeli mi povedať, čo vlastne ako ekonomke, čo mi zahrňa 3320 eur. To je čo, aká suma? Ja do dnešného dňa neviem. Každý mi povie, to máš inžinierské siete, to máš kanalizáciu a pritom elektriku a pritom som si sama musela pripojovať plus na to ešte peniaze 1800 za vodu do chaty a 1800 za elektriku. Prípojku. A do dnešného dňa mi nedali vysvetlenie, potom mi napísali, že v tom je aj cesta a nejak mi to vôbec nesedelo. A sa mi tiež vyhrážali. Keď nezaplatím inžinierské siete, zoberiem mu chatu. Tak si zoberte chatu. A to vlastne bolo v komunikácii ako podmienené správcovskou zmluvou, alebo kto od vás chcel tých 3000 eur? No, on aj Urbariát Rohovce. Ja som mal v zmluve, že do 5 rokov musím postaviť. Mi povedali, všetko sa to naraz zlegalizuje. A teraz dávajú pokuty. Je to pravda. Inak ešte v roku 2005, keď sme plánovali, že už budeme môcť stavať tie chaty, tam vlastne budú môcť aj nájomníci stavať tie chaty, tak mali sme taký problém, že jednoducho nedokázali sme kompletne vybudovať kanalizáciu. To z viacerých dôvodov. Takže potom Krajský úrad životného prostredia nedovolil vydávanie stavebných povolení. My sme povedali, že keď niekto začne stavať, my by sme ako urbariát nemáme nič proti tomu, ale my nemôžeme to povoliť. Na to je stavebný úrad, ktorý povolí výstavbu chát. Predtým ten starosta ešte, ktorý bol v Rohovciach aj v Vodíkoch, tak oni vtedy slúbili, že dajú tú dolnú hranicu. Ale došlo k tomu, že asi obce nemali peniaze, tak chceli aj takýmto spôsobom získať, že to bol jeden z tých dôvodov, že prečo zvýšili tie pokuty. Takže my sme to nedokázali jednoducho ovplyvniť. Tu je chyba potom aj na strane nájomcov, ktorí v súčasnosti znášajú následky svojho protiprávneho konania. Najprv nám bolo povedané, keď aj ja som tu asi 6. rok, čo som podpísal zmluvu, z hlavy to presne neviem, a takisto nebojte sa, stavajte, však sa bude celoplošne robiť stavebné povolenia, akože vybavovať, pán Kovač mi povedal, a že to bude nejaká smiešná cena. Keď som sa opýtal, čo to je smiešná cena, lebo pre niekoho vtedy boli ešte koruny, možno smiešná cena 100 korún a pre niekoho 100 000. No, takže a on mi vtedy povedal, že maximálne 1000 až 5000 korún na tú dobu. No a ja keď som teraz len dodatočné stavebné povolenie vybavoval, som dostal 700 eur pokutu. Rukami osadníkov tu vznikla pekná osada, tak vlastne pozemky narastli ceny až okolo 250 až 300 000 slovenských korún, hej, napríklad. A predtým sa dal dostať za 10, za 15 000 slovenských korún, alebo za 20, hej. Čiže je to naša zásluha a napriek tomu sme vlastne tak trošku utlačaní, že teda bude tak, ako povieme, lebo to je naše. My ako urbariát začiatkom toho obdobia sme zabezpečili kosenie
aj zber komunálneho odpadu z vlastných financií. To znamená, že aj z toho nájmu. Oni za tie 4 roky, alebo 5 rokov, alebo koľko to trvalo, oni zvykli na to, že áno, však my za to nemusíme nič akože platiť, to všetko zabezpečí urbariát. Ale to bolo z toho dôvodu, lebo vtedy ešte nefungovala ani tá správcovská spoločnosť a my sme chceli udržať to okolie v takom stave, aby to bolo priateľné, aby tam nebolo 1 500 000 tých divokých skládkov, smetí a tak ďalej. Takže my sme to všetko financovali z vlastných zdrojov. Ani urbariát, ani správcovská organizácia neinformovali pravidelne nájomcov o hospodárení. Tí si schôdze, hoci i živelne, zorganizovali sami. To vyzeralo ako partizánska vojna. Spravili tam tie menšie, väčšie schôdze, my sme tam došli, vysvetlíme ľuďom, že o čo sa jedná. A vôbec nás nepustili k slovu. Ja som povedal, že keď nás nechcú počuť, tak budem komunikovať, ale len písomne. Urbariát má hospodáriť tak, aby jeho podielníci mali čo najvyššie výnosy. Kvôli tomu prenajíma i pozemky pri Šulianskom jazere 315 nájomcom. Ak ich zmluvné vzťahy nie sú dostatočne konkrétne a platby za všetky služby presné, stále zostáva priestor na spory. Rozhodovanie o investičných akciách medzi prenajímateľom a nájomcom môže byť upravené v nájomnej zmluve. V prípade, ak to tak nie je, o hospodárení so spoločným majetkom rozhodujú vlastníci podielov. Z kontextu usudzujeme, že ide o situáciu, kedy by nájomca mal kontrolovať, ako pozemkové spoločenstvo hospodári s finančnými prostriedkami, ktoré mu zaplatil ako nájom. Ale v prípade, že to nájomná zmluva neupravuje, tak nájomca takúto kompetenciu nemá. Je pravda od veka, že len dobré zmluvy robia dobrých priateľov. No tak ako pri každej zmluve by si mali predovšetkým všímať obsah práv a povinností obidvoch zmluvných strán. Potom je veľmi dôležité, aby vedeli špecifikovať cenu a v prípade teda takého problému, ako možno vzniká v mnohých prípadoch, je keď sa cena mení za užívanie služby, že aby vedeli, akým spôsobom do budúcnosti to zmeniť. Pretože raz, keď je zmluva podpísaná, povedzme, ako v tomto prípade, že pozemok majú prenajatý a ľudia si tam postavia chatky a zrazu im povedia, môže ísť iný výpočet, či už toho nájomného alebo iných poplatkov, ktoré sú spojené s využívaním pozemku, tak aby toto bolo už na začiatku toho zmluvného vzťahu nejakým spôsobom špecifikované, aby obidve zmluvné strany vedeli jasný obsah práv a svojich povinností takisto.